Toto musíš vedieť, ak chceš založiť startup. Za prvé potrebuješ riešiť reálny problém, ktorý je dostatočne veľký, naliehavý a trápi dosť ľudí. Otvorene preto prezentuj svoj nápad ostatným ľuďom a zbieraj feedback. Či by boli ochotní niečo také kúpiť a za akú cenu. Za druhé, urob prieskum trhu. Pozri sa na podobné produkty a analyzuj konkurenciu. Čo robia dobre, čo robia zle a čo by si ty mohol robiť lepšie. Pozri sa na online prieskumy, recenzie a Google Trends. V tretej fázi vytvor MVP, minimálnu životaschopnú verziu produktu a ten otestuj na trhu. Nevymýšľaj nič zložité, stačí jednoduchý prototyp, ktorý ukážeš zákazníkov, budú ho môcť použiť a dať ti feedback, čo zlepšiť. A pamätaj, startup nie je o tom, čo chceš ty a príde ti cool. Je to o tom, čo chce zákazník. A jednoduchý nápad môže uspieť, ak rieši reálny problém a postupne ho vylepšuješ na základe feedbacku z trhu. Nemusí to byť nič nové, prevratné ani zložité. Tak neváhaj a choď do toho. A ak chceš vedieť viac, ako sa taký startup buduje, tak ma sleduj.